Jo, čaute, moje meno je SDRaper, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ľudia, ešte skôr ako video začne, choď prosím ťa dole pod video a daj like, odber na toto video, sneme sa dosiahnuť stovky začiatkom leta. U vás nebudem rošiť, užite si video. Jo, čaute, moje meno je SDRaper, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska máme porovnanie dvoch telefónov a to je môj current iPhone 11, môj daily phone, ktorý používam každý deň, aj na točenie videí, a potom tu máme starší iPhone 11. Dneska si dáme porovnanie týchto dvoch telefónov a na konci videa mám toto video je taká rozhodovačka, pretože neviem, ktorý si mám vybrať, pretože obidva sú niečom dobré, ale zároveň niečom horšie. Takže, začal by som asi dizajnom. iPhone 11 je zaoblený, je taký viacej belší, má rovnaké, nemá to jak na tejto 12. To je proste, tu je 5 a tu sú 3, ale tu je 6 a tu je 6. Potom takisto nabíjací port je úplne taký istý. Kamera, tlačítka, takisto úplne rovnaké. A môžeme sa teda presunúť ďalšiu časť. Display. Obidva telefóny majú dobrý displej, ale je tu jeden veľký rozdiel. iPhone 11 príde so 6,1 palcovým LCD, Liquid Retina. V podstate ide o to, že tuto, keď je čierna na tomto displeji, tak to svieti tak inak ako na tomto. Na tomto sú výraznejšie svietejšie farby. Toto má väčší RAM a má to proste LCD, toto je OLED. Ďalej, vnútornosť. Tento telefón sa otvára do tej strany, tento telefón sa otvára do tej strany. iPhone 12 má čip A14 Bionic, táto 11 má A13 Bionic, takže je to tam nejaký rozdiel. Obidva telefóny majú 12 megapixelovú main kameru spolu s ultrawide lenzom, ale na 12 je troška zlepšený ten night režim, v podstate točenie za noci. Batéria. 12 je známa svojou kratšou výdržou batérie, pretože je menšia. Na 11 batéria drží oveľa dlhšie. Konektivita. Takže toto má 5G a toto má 4G. Tieto telefóny. 64 GB, 128 GB, 12 má MagSafe, 11 MagSafe nemá. Takže, ale ešte na tomto, na 11 funguje Face ID, na 12 nefunguje. Takže ak chceš, aby som používal iPhone 11, napíš do komentára iPhone 11, a keď chceš, aby to bol iPhone 12, tak napíš do komentára iPhone 12. Ja teda v tejto chvíli som nerozhodný, ale som viacej na tú 12, aj keď mi bude to Face ID chýbať, ale mám už telefón, lepšie pripojenie, lepšie všetko. Takže tu by som to asi ukončil. Ak sa vám video páčilo a dokúkal sa sem, chod dole pod video a daj like a odber na toto video. Nezabudni, napíš komentár, ktorý iPhone chceš, aby som používal, a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čau.